suchá búrka je vraj najhoršia. Keď raz udrie... Nie, tentoraz už viem, tentoraz viem. Nie, ja musím si asi nejaké spätné zrkadielka zaobstarať. Tentoraz aj bez toho som pochopil, že máme návštevu tuto v našom štúdiu, či čo to je. Vítam, a to vy už asi viete, hovorím aj za vás, dúfam, našich televíznych divákov, ktorí vedia, že to, kde sa ocitli, to celé je Hromozvod. No, predstaviť si vás všetkých, ako visíte nám Hromozvode, to asi by nebolo ani zaujímavé, no zaujímavé možno, ale nebezpečné, keby tak náhodou udrelo. A predstavte si, jeden opäť súhlasil s tým, jedna ústredná osobnosť, ako tu u nás býva zvykom, že na tom Hromozvode spočinie celých 40 minút. Možno aj preto je to bez obáv, bez strachu, lebo nemusí klásť nejaké odpovede, musí klásť otázky. Pán Emil Horváth. Servus, Milanko. Sáňte u nás. Zabudol som povedať... Ale neviem, či sa to ešte hovorí Emil Horváth mladší a on, aby bolo vidno, že to nie je ešte nejaký schátraný ročník, tak ešte ako jediný možno za ostatný čas stál, aby videl, že každý že dokáže aj stať, aj si sadnúť, čo ja vždy nemôžem povedať, keď už raz sadnem. Herec, režisér, pedagóg, a to vysokoškolský, ktorý už, a to prezradím, strávil nejednu hodinku v takom či podobnom kresle na programoch našich spoločných, kde som si ja trúfalo dovolil pobudnúť na tom istom javisku ako tento skvelý herec. A režisér, hovorím, sám dokonca, neviem, či mu neprišlo až divné, že teda odpovedá na moje dotieravé otázky. Zase je tu tá možnosť, tak ako už pár ľudí pred tebou malo, aby sme to obrátili. Bude sa pýtať ty a ja budem vychutnávať, ako to je čeliť tým otázkam. Tak Milan, musím ti povedať, že... Bohužiaľ, z nejakých iných aktivít večerných som, teda umeleckých, som nemal šancu vidieť ešte Hromozvod, tak som nevedel, že do čoho idem. Ale keď si mi telefonoval, že ja budem klásť otázky, tak som bol zarazený, pretože si poviem, Bože môj, akú otázku už jemu položiť, aby na ňu vedel odpovedať. Dostal som sa do nejakej pozície učiteľa, ktorý má žiaka, svojho známeho a chce, aby prospel. Ale povedal som si, že možno, že z tvojej strany je to taká trošku pedagogická deviácia, teda prepáč, že narážam trošku na tvoje pôvodné povolanie. My sme totiž to mali na základnej škole takého učiteľa matematiky, ktorý tak nás uvádzal do tajov toho predmetu, že sme z toho boli všetci dutí. A keďže to nešlo, tak on bol veľmi demokratický a raz za pol roka vlastne urobil takú otvorenú hodinu, kde sme mohli klásť otázky. Čo na tej matematike je nám ako také nepochopiteľné? Aha. A samozrejme, že bolo nám bezmála všetko, tak sme sa dobre poudávali, čo nevieme, a on si to vypočul, vlastne zistil za hodinu, že celoročnú látku nechápeme. Ale poenta je taká, že on nás potom oznámkoval. No a samozrejme, za tie otázky? Áno, za tie otázky. Aha. A vlastne toľko petiek nikdy v živote nebolo, pretože každý sa udal, čo nevie. Takže ono to bolo aj spravodlivé. Tak tam som si vlastne povedal, že je veľmi nebezpečné klásť otázku, to je jedna vec, že ty môžeš, že ja môžem otázku položiť, ty ju zdvihneš, ja môžem položiť hlúpu a ty teda múdro odpovieš. No to málo kedy, ale... Stane sa. Stane sa. No a spomenul som si totiž to na Bridget Bardot. Áno, sexbombu, ja našu tak, spolužiačku, pamätáš sa, dá sa povedať, že naša mladosť, ona je svedkom našej mladosti, alebo my jej svedkom. No neprekonaná zatiaľ, absolútne. Skrátka, pamätám sa, že ona mala také jedno interview a jeden novinár jej položil otázku, ducha plnú, samozrejme, že prosím vás pekne, v čom spávate? A ona tak sa obrátila na celé to publikum, teda to je sprostá otázka. Potom vypukla ten dym z cigarety a hovorí, v troch kvapkách francúzského parfému. Takže moja prvá otázka je, Milan... Ježiš, nie túto, dúfam. V čom spávaš? Nebude nikomu prekážať, keď poviem, že je to teda parfém z NDR?
Nie, tak ja som predpokladal, že nejaký koňak, alebo toto. Nie, nie to, skrátka, vedel som, že skončím ako ten francúzsky novinár, ako hlupák. Nie, poprvé, takže... nemám čo vyfúknuť, to ti je jasné. Po druhé, nie, že by som nedokázal sa pohodlne vyspať v tých kvapkách, ale neviem, kam ich frcnúť, rozumieš? Ja, to, žena vie, že musí sem dať a neviem, kde sa to ešte... neviem, dal by som si určite niekam, kde by ma to štípalo. Takže ja vylepším tú otázku. Spávam pohodlnejšie. Ja tú otázku vylepším. A síce ja som nedávno tak čítal takú múdrosť jednu, že ľudia a národy sa správajú múdro až vtedy, keď už vyčerpali všetky iné možnosti. Takže chcem ti dať, položím takúto otázku, že či dobre spávaš, či dnešné Slovensko ti dovolí dobre spávať. Či si myslíš, že tí, čo nás vedú, už vyčerpali všetky tie iné možnosti? Ja si myslím, že toto je, ak sa niekedy, kedysi, to ešte možno si pamätáš, hovorilo, že Amerika je krajina neobmedzených možností. To ešte nikto nepoznal Slovensko. A tak si myslím, že toto je nie, že neobmedzené možnosti, ale takisto, že sú tie možnosti asi nevyčerpateľné, pretože my si deň čo deň už pomaly hovoríme, no toto už hádam nie. Ale tak už horšie hádam byť nemôže. A na druhý deň sa prebudím a hovorím, a môže od samu. Takže to dobrodružstvo si myslím, že je v podstate nekonečný príbeh, ako sa to medzi filmármi hovorí. A že by som ja kvôli tomu mal zle spávať, no tú radosť im neurobím. Výborne, som spokojný. Teraz ti ešte dám takú trošku otázku na telo s tvojim účinkovaním. Na moje, hej? Telo. Áno, na tvoje telo. Jedno také židovské príslovie hovorí, a to sa mi strašne páčilo, že sú vlastne dve kategórie, dva druhy ľudí. Tí kvalitní, ktorí nejakým osudom sú vzadu, a potom tí druhí, ktorí evidentne prekázateľne by mali byť vzadu, ale ten osud ich nejak postrčil dopredu. Neviem, vidím určitú analógiu s dnešnou situáciou. A v podstate súvisí tento citát s mojou druhou otázkou, a síce nazvime ju Markovič a tance. Nezaujíma ma tango alebo aram, chačaturian, šablový tanec, že prečo ty, Milan, ako tancuješ s tými politikmi? Poviem prečo, lebo vieš, že napríklad za našich čias dievčatá na zábave netancovali s vojakmi. Mm-hmm. Vojaci nemali dobrú povesť. No, no. Vieš, ako prekladali ich z miesta na miesto. A potom aj tá pracka na opasku tlačila vždy, viete? A oni povedali, s vojakmi, nehnevajte sa, netancujem. No a nehnevaj sa, tak ty máš ten svoj program, pozývaš tam tých svojich... tých politikov. No, tak. Máš pritom aj kamarátov. Luna musela vzniknúť, aby si nejak spomenul. Mám dokonca taký pocit, že ten politik je dokonca v nevýhode, teda vo výhode oproti mne, pretože keď on urobí nejakú hlúposť, hneď ty po ňom chmatneš, hneď si ho zoberieš do toho svojho programu, ty ho prefackáš tým svojim humorom, on príde domov, povie, žena, taký sme mali úspech s Markovičom, všetci sa smiali, a potom ide znovu do roboty a robí ešte väčšie somariny. Hej, takže vlastne chcem sa ťa spýtať, že či to nepovažuješ za niečo kontraproduktívne. Aha, no, až tak veľmi nie, pretože naozaj nejaká tá hranica, to si nemohol nezistiť, existuje, koho ešte a koho už nie. Tak to už sa ma pýtali veľa ráz a viackrát som už na to odpovedal, že naozaj asi som nie ten správny, neviem, talkmaster, alebo jak sa tomu hovorí, že ten by mal vedieť prežiť a prežuť každého, tak nie, to už naozaj... No, to by ma zaujímalo, lebo ono to... aj, každého ja neviem, propagujem v podstate, ja viem, máš pravdu. Tak. My máme tiež vlastne ako herci, tá situácia je taká, že vlastne osobná antipatia alebo empatia jednoducho nesmie hrať rolu. Keď je empatia, je to vždy jednak príjemnejšie a jednak ono to aj na tom javisku vidno, to je samozrejme. A vlastne toto širokospektrálne, by som povedal, prostredie a ten výber tých kandidátov je dosť determinovaný. Ty si nemôžeš povedať, no ja nehrám fašistu, hej, alebo ja nehrám s tým, o ktorom sa vie, že je fašista, hej, ale ty si herec.
Ty už nie si v podstate civilná osoba, nie si Emil Horváth, ty máš proste svoj kostým, svoje rekvizíty, svoj samopal. To už si niekto úplne iný a môžeš to dovoliť, ale ja som stále, ale by som skoro povedal, furt ten istý blbec, čo ma poznajú z ulice. A ja proste nejako neprekročím tieň toho človeka, ktorého ako už nepozvem. Takže naozaj nie každého by som zavolal, však ako vidíš, teba áno. Ale to je trošku iné, iná opera, iné kafe a iný program, pochopiteľne. Takže ja s nimi veľmi netancujem a lepáky už vôbec nie. Len také od tela. Len také od tela. Dobre, dám takú otázku. Markovič a ženy. Nie Markovič a žena, teda Markovič a ženy. A ženy, áno. Hej. No, od chvíle... A ešte prepáč, keď sme už pri tej politike, tak... Političky, nie? Áno. Ešte, že napríklad, keby si mal takú faustovskú voľbu, že druhýkrát ako mladý a na ostrove, a takže či sa vlastne z tejto sféry by našla jedna taká, čo ja viem, Tečerová spred 3 rokov, alebo keby bola taká naša národná, možno by aj bolo dobre, že či napríklad nejaká sympatia by bola. Pozri sa, to je ja na ostrove, a teraz to by som ja musel niečo znamenať, aby sa o mne dozvedela a aby kvôli tomu plávala za mnou. To odhliadnúť do toho, že sme my už, prepáč, že ťa priraďujem k sebe, vo veku, keď sa ty... Prvá penzína sa hlási ako... No, mám dojem, že všetky, druhá, tretia. Skrátka, keď sa už stretnú ľudia v našom veku, a keď sa začnú chváliť, ja môžem mať žen, stačí kývnuť, hej? A ten sa spýta, no prečo nekývneš? No čo ja, to musí ona. No, ešte tak zamávať môžeme, povedzme. Takže v takom prípade mám dojem, že by som sa na tom ostrove hodne načakal. No a keď sa mám vyjadriť ženy, političky, to mne ti je to človeč, ja nie som ani rasista, ani antifeminista, ale ani nefeminista, to je pravda povedať, ja to vnímam ako človeka. Ja nebudem pátrať potom po hlavi, keď to niekedy ťažko rozoznáš na prvý pokus. No nie, no tak to, kde to budete teraz pitvať? No. Takže ja naozaj k žene političke mám tak trošku, to sa ospravedlňujem, je to asi moja nejaká deviácia, asi taký vzťah ako k žene traktoristke. Proste je to trošku neženské, sa mi zdá. Ale môžem sa mýliť a veľmi často sa mýlim, to je môj názor, tak obeste ma, prosím vás, až po vysielaní. Vieš čo, na tebe ma frapuje jedna taká vec, a síce vlastne tvoje technické nadanie. Počítače, internet. Ja som minule sedel v kaviarni a mal som taký pocit, hovorím, už prišli, sú tu Marťania. Blízke stretnutie tretieho druhu, lebo som počul také útržky, hovorí, ja ti to faxnem. Potom niekto hovorí, zamejluj mi to. Ja som nejak hospodín pomilujný si do toho dával. Potom mi jedna produkčná hovorila, že mi pošle SMS-ku, som myslel, že to je honorár, čakám dodnes. Skrátka, ja od detstva k tej technike som nejaký nemal vzťah, všetky tie stavebnice mám pobalené z detstva, som ich ani nerozbalil. A moji rodičia vlastne pochopili pri jednej príhode, že jedine k umeniu a nie k remeslu, keď ma otec poslal pre pivo s džbánom, takým skleneným, som chodil pre čapované pivo a som sa ponáhľal, podkol som sa po takýchto schodoch a odrazil som to dno na tom džbáne, absolútne odseknuté, samozrejme, prišiel som bez piva s tým džbánom, bez toho dna. A hovorím, padol som, nemám pivo, a mama sa smiala, hovorí, no dobre, no ale na čo si doniesol ten džbán? A ja som sa tak pozrel a hovorím, veď možno sa na niečo zíde. A tam zistili, že technický talent veľmi nie. Takže toto ti mi prezerať, prosím ťa pekne, že v svojom veku, teda ty si sa to dosť neskoro začal učiť. Ale že no, internet tak... a také, že vraj také existuje, som počul. No, áno, internet. Ja som si to tiež mýlil s internátom a sú samozrejme ľudia, či si to dokonca pomýlili s eternitom. Ale ja som jeden z tých ľudí, ktorý možno nejaké to drobné nadanie mal a rozvinul to vo mne až ten socializmus, pretože keď som si chcel, keď sa niečo pokazilo na aute a ja som zistil, že to bude asi tá gumka, čo z toho visí a treba ju tam pripevniť,
Áno, a ja som pripevnil a auto nešlo, lebo to bolo niečo iné. Tak proste, tak som sa to naučil. Ja som, keď som bol kedysi Trabantom kombi, kde si až pri tureckých hraniciach niekde v Bulharsku s priateľenom, no tak ja som mal v Trabante vzadu ešte jeden. A ja som si vedel všetko vymeniť, okrem posádky, tá bola fixná. A nebol nejaký problém, pretože ma to proste život nejak naučil. Nábytok som si porobil a tak. Ja tvrdím každému, máš to geneticky zdedené, hej? Lebo... Zdedené, čo si aj získané, ja neviem, no, akí boli predkovia, či boli zruční. Ja netvrdím, že som zručný, ja pribijem klinec, zlepím hento, zostavím tamto, ono to väčšinou na tých prstov vždy vidno, samozrejme, ale urobím. Ale problém je v tom, že patrím k ľuďom, ktorí sa snažia vedieť z každého čosi. Ja si vysoko vážim profesora, čo vie všetko o slimákoch, áno, ale v podstate čaj mu už musíte urobiť, lebo zahynie ináč. A? Takže ja viem z každého trochu a do všetkého sa trošku vyznám, zo všetkého som trošku pochytil. Môžete namietať, že nič neviem poriadne. A máte pravdu. Ale ja sa pri tom bavím. Ja som mal prvé auto Fiat 600D, sa pamätám, a som prišiel na pumpu a som otvoril zadok, že chcem ako teda benzín, a on hovorí, tu máte motor. A hovorí, že prečo mi to pripomína. Tá nádrž bola vpredu. Pre mňa je to vždy ako perpetuum mobile, skrátka. Ty možno ani nevieš, alebo tušíš, čo sa o všetko o tebe povráva, keď sa o skvelom pánovi Romančíkovi hovoria pri historky jeho roztržitosti, tak už veľmi nezaostávaš. To mi hovorili, ako si vraj mal si nejaké zase novšie auto a vzal si, odviezol si kolegyňu Soničku Valentovú, že odviezeš domov z predstavenia, alebo tak nejako. A Sonička, ako to ona, vznikne veľmi, veľmi taká dobroprajná, fajn osoba. Emilko, aké ty máš pekné autičko. A bože, a jak to vonie, aké to krásne. Áno. A Emil odpovedal, keďže nevedel nič iné si spraviť. Aj rádio je úplne nové, ale neviem, ako sa zapína. Ale nie si jediný. Ja poznám viacerých takých ľudí, čo proste pri kontrole, keď povedia, ja neviem, policajti, pustite stírače. To nepustím. Zapne blinker, rozumiete? Vtedy aj sa človek cukne. No. Ono, tá roztržitosť je hrozná vonku napríklad, keď je človek vlastne odkázaný, musí niečo splňať. Ja práve pred 2 rokmi som bol v Amerike a sme leteli z Atlanty a som bol strašne ako zarozprávaný a dal som taký čierny vak ako na ten pás. A už keď som sedel v lietadle, ktoré už malo odlietať, tak som zistil, že ten vak nemám. A teraz vlastne proti všetkým tým kontrolám som sa musel vrátiť späť a vysvetľovať teda, že prosím vás pekne, ja som toto v angličtine. A teraz som vlastne prišiel tam a už okolo stáli taký so samopalmi ten vak na prostriedku tej chodby. Áno. A hovorí, to je váš vak? Hovorím, áno. Čo máte na vrchu? Hovorím, biele sako. Otvorila vytiaľ čiernu metrovku. Smola, absolútna. Hovorí, toto je biele sako. Hovorím, nie, to je čierna metrovka, ale mám aj biele sako. A zachránila ma jedna taká Číňanka v policajnej uniforme, ktorá hovorila, on sa rozprával, hovorí, je to jeho. Takže vlastne tá roztržitosť alebo vlastne nevedomosť potom urobí samozrejme, že strašné veci. Ja mám vnuka 10-ročného a ten už je teraz na takej úrovni. No, všetko zábudne, my ideme do fitka, vieš, chodíme do fitness. On je to blbá telocvičná, ale my chodíme do fitness. No a on zabudne sa sprchovať v slípoch, alebo proste zabudne si trenky, alebo niečokoľvek. Proste tiež takáto, asi to bude umelecká osobnosť, no. Takže, nie, ja tak sa povzbudí, že nie si sám. Áno, aj matematik je dobrý. Neviem, po kom to má, to nemôžem mať po nikom z tejto rodiny. Ja neviem, nechcem tým podozrievať nevestu. No je to tak. Teraz si dám tiež ešte takú jednu otázku na telo. Prosím ťa pekne, lebo vlastne vychádzam z vlastnej skúsenosti, že odkedy mám problémy so žlčníkom a neznesiem, teda nemôžem vlastne pestovať tú slovenskú hádzanú, som vlastne nespoločenský a nepriateľný.
Markovič a alkohol. Jo, no tak to je... Zase si ma načapal a zase bude na mňa zlé, pretože už aj v tomto sa predstavím ako jeden netypický a zlý a nesprávny Slovák. Viete, je naozaj množstvo ľudí, ja neviem, či nie je naprostá väčšina, ktorá proste keď si dajú, tak im to myslí a hovorí a na gúráž a bez zábran a tak. No mne ako tak, opakujem, ako tak rozumieť, kým som triezvy. Vy to počujete, vás pozerám, tak ste nepochopili ešte zatiaľ vôbec. A to naozaj som si len trikrát cucol z tohto, tu neškodného. Ja človeče asi trošku upijem, niečoho, ja viem, pol deci, to už ani nie je dobré vínko, to si dám, dva deci, denne to mi aplne stačí. A v tom momente zaspávam. Úplne opačný, teda ja by som mal akože, hej Slováci, hej? A nie? Proste nespoločenský, otrávny, oči sa mi proste zatvárajú, tak už len z dôvodov prežitia proste nemôžem toho veľa, ale ani mi to veľmi nechutí nejak, tak, že by jedno za druhým. Potom tak potláčame ten, by som povedala, aj ten umelecký stav, lebo umelci to boli aj takí bohémy. No. Ja som práve minule počul takú veľmi krásnu historku, teda starší diváci a poslucháči budú poznať takú osobnosť Otomar Korbeláš, známy filmový český herec, ktorý bol veľký bohém a milovník tohto moku. A hovoria o ňom nádhernú historku, ako blížil sa koniec roka, to mi práve minule jeden kolega hovoril, a hovoril si tak v duchu, je Silvester, nesmiem sa opiť, lebo prvého hrám. Zobudil sa druhého. A teraz prišiel do toho divadla druhého a hovorí, prosím vás pekne, čo sa hralo prvého? A hovorí, no, povedali hru, v ktorej on hral. A hovorí, prosím vás, a kto za mňa hral? A ten vrátim mu hovorí, no vy ste hral majstre. Takže to bolo tzv. Čechyše a oslák, alebo Slovakyše a oslák, jak my hovoríme. Skrátka, jedno okno. Takže ono to, nejaké tradície, tak by som povedal, v tejto bohemskej spoločnosti, ako samozrejme boli. No, ja ťa nerád na túto chvíľu krátko preruším. A ja dúfam, že využili naši prísediaci možnosti si niečo napísať, alebo že by ste chceli priamo sa hneď opýtať z vole, ako sa vraví na Slovensku. Tam je nejaká otázka, nie? Aha. Nie, ďakujem. Nie, nie. Ďakujem, no, nedávam. Máte napísané niečo? No, áno, nech sa vás... No, keďže ste jediný, tak to je to isté, ako by ste sa spýtali. Aha, dobre, áno, ďakujem. Ešte sú tu. Ďakujem vám, ďakujem. Už aj bola taká otázka, vy ste len zošúlali a nič nenapísali, čo? Preboha, to je slohová práca toto. Bola aj otázka, prečo tu mám túto stoličku, že či príde ešte niekto ďalší, nejaký host. Nie, to mám prosím vás pekne. Jednak, keby náhodou ste chceli zaútočiť, tak to je taký malý zátaras. A jednak pri komunikácii s diváctvom mi to slúži na taký stojoklač. Teraz som zarazil, neviem, či to nie je klačo stojí. Ale skrátka proste, aby som aj bol pri vás, aj sa veľmi neunavil. Vidím, že ešte tuto autor plodí. Trvá vám to, jak to bude trvať, keď píšete ľavou? To bude, jak by to normálne, hej? Lebo mne by to trvalo strašne dlho ľavou. A niektoré písmenky by sa ani nepodobali. Vy ešte máte dve rezervy. Ja to teraz všetko toto odovzdám Emilovi. No a ty z toho pomaly cituj. Toto bývajú nepríjemné veci, že? Lebo to je anonymný divák. To je taká celkom príjemná otázka, si myslím, Milan, veď potom by sme sa mohli aj... Na mňa? A na teba, samozrejme, že sa potom aj zídeme a sa môžeme porozprávať. Ako si predstavujete koniec vašej kariéry? No koľká radosť! Povedz sa, to si už zažil.
No tak zrejme tu niekto čaká, že poviem, no, až ma tu šlak trafí, nie? Alebo neviem, až ma niekto ovalí. No to už pár ich sľubovalo, zatiaľ nikto sa k tomu nemá. A žena tak čaká na invalidný dôchodok. No, skrátka, málo komu sa asi podarí to, čo kolegovi Molierovi, že proste sa snad narodil a aj zomrel na tom javisku, takže neviem, no to bude taký nejaký bežný slovenský sériový infarktík. Ale mne zatiaľ všetko vyšetrili a všetko mi ide dobre, mne srdce bije aj to, čo netreba. Takže tým chcem trošku rozčuliť asi tých, čo stávajú na telesnú schátralosť, tak nie. Ja mám na moju dušu, a to je vážne priznanie, telo možno lepšie, ako ešte rozum. Čo zase nie je také ťažké, ja viem, ale... Tak myslím si, že v tejto našej profesii ten rozum je asi pravdepodobne dosť dôležitý. Nemám rád vtipy, ale jeden som si dokonca zapísal, lebo ja si nezapamätám vtip nikdy. Asi pravdepodobne už tematicky vekovo je, ako príbuzný. To by sa možno aj na nás mohlo hodiť, že sa dvaja v takomto veku ako my stretnú a ten jeden sa druhého pýta, prosím ťa, a ty máš koľko rokov? A ten druhý rozmýšľa, hovorí, a dokedy to potrebuješ vedieť? Takže asi pravdepodobne, pokiaľ nám toto nehrozí, tak... No ale myslím, že... súhlasím s tým, aby sme boli pod kontrolou verejnosti. Túto otázku pre istotu každý týždeň opakujte. A budeme sledovať, ako sa veci vyvíjajú. Tuto je taká otázka, dúfam, že to dobre prečítam. Práca. Slovákov neustále ubúda vzhľadom na to, že na Slovensku majú rodiny nepriaznivé finančné zázemie. Rómov však i napriek vysťahovalectvu neustále pribúda. Nemienite, keďže určite finančne nie ste na tom zle, prispieť k rastu bielej slovenskej populácie? Milá mladá kolegyňa, raz som vám to musel povedať. Tuto nie celkom, toto súvisí až tak s peniazmi. To plodenie, viete? Povedal by som, že tu treba trošku iné propriety, iné motívy, iné podmienky. Ja neviem, no, že by sme na budúce si spravili exkurziu vo forme hosťov z okolia Spišskej Novej Vsi, alebo možno, že nám prezradia ako na to, ale nebol by som rád, keby sme to tu hneď skúšali. V každom prípade, hovorím, to nesúvisí až tak s tým nahonobeným majetkom, ktorý honobím a stále nemám. Takže ten návod treba hľadať asi trošku inde. Viete, čo znamená slovné spojenie marketingový mix? Ja som poznal aj to neosobne Toma Mixa. To bol zaujímavý americký herec vraj slovenského pôvodu. Marketingový to už asi má s našou rodinou podľa tej predpony. Niečo spoločné podľa začiatku toho slova. Zrejme tu ide o niečo z obchodu, čo? No pravdepodobne no, teda okay. Mix, ja neviem, Mišung, že jaj, Milan, vieš čo, toto oni praktizovali, tento marketingový mix v Sovietskom zväze. Áno. Sa pamätám, keď som bol v Charkove asi pred 25 rokmi, ja som tam točil film Sokolovo, tak to som neveril, dostali tam vajcia, ktoré predávali na trhu, ale každý, kto kúpil vajcia, musel kúpiť aj kilo mrkvy. Takže toto by mohol byť ten marketingový mix. To je ono, áno. Áno. A ten marketing, v podstate je to asi súvisí aj potom s reklamou toho. Výtvor. Určite. Market, proste trh. Market je trh a ink je inžinier. Proste inžinier na trhu. Mix? Čo mixuje tam tú... Áno, áno. Ja na to prídem, ale neviem kedy. Pán Horvát má pravdu. Napríklad pána Majského ste nemuseli pozvať. Nemusel. Máme pravdu. A výsledok by bol rovnaký. No ale... Myslel som, že zasponzoruje. Medzi ľuďmi sa hovorí, že pán Markovič
tuneluje TV Luna, čo je na tom pravdy. Bože môj, a ja príjmem pozvanie, Milan. Však, keď prídeš moje a ja som tu niečo vytuneloval, tak si na tom dobre. Lenže ty si prijal pohostinstvo TV Luna. A tá je vytunelovaná. Len je to pravda, len nie mnou. Neviem kým teda. Ten tunel, čo ja navštevujem, je stále prázdny. Márne tam sliedím s igelitkami. Tuto je taká malá, no, zlatá impertinencia. Pán Markovič. Tak teplo. Leto, čo? Udrelo. Pán Markovič, v ktorom obchode nakupujete svoje hozentrogle? A akú majú nosnosť? No. Neviem, ja na budúci odvážim nohavice a poviem vám, dobre? To si žiada proste netto, áno? A nie aj starou. Starou, to som ja, stará. Takže, kde nakupujem, to zase nemá povedať. Musíte sledovať titulky po relácii. No tu na nejaký Marťan položil otázku, toto je pre mňa, to je to, čo som hovoril. Máte nejakú obľúbenú web stránku? Stránky sú kadejaké, web. Ale, ak áno, akú? Musíš to vidieť z tej lepšej stránky. Aká je vaša e-mailová adresa? Tiež to vidíš, to ten, áno, áno. Ten že fax s nimi, čo som spomínal. Tak toto je taká otázka. milan@internet.sk. Keď niekto chce, teda, keby si chcel, no. Web stránku navštevujem, no, ja väčšinou pozerám večer noviny a potom ešte také všelijaké softvérové stránky a tak. No. Jaj, no to je ten dôsledok toho tepla, čo to hovorím, to letné počasie, ktoré sem tam teda aj sa ukáže v tej lepšej, čiže teplejšej stránke. A to mi pripomenulo, a dobre, že mi pripomenulo, že my sme opäť robili anketu v uliciach Bratislavy a pýtali sa na leto, ale rafinovane našich divákov a okoloidúcich netušiacich. Nie je tak, že proste čo vy a leto, skôr čo sa vám na lete nepáči, čo vám na ňom prekáža. To by si bol veľmi prekvapený, čo povedali. Vypočujme si. Čo sa vám nepáči na lete? Na lete, čo sa mi nepáči? Akom lete? Let lietadlom alebo leto? Som jemká. Nerozumiem. Nie. Austria, Viena. Nehovorím po slovensky, prepáčte. To je pre akú televíziu, prosím vás? Pre Lunu. Pozdravujem pána Milana Markoviča. Čo vám nevyhovuje na lete? Na čom? Na lete. Čo je to let? Aký leto? Leto. Ja je leto, na lete, čo mi nevyhovuje? Mne vyhovuje všetko, sa mi páči leto. Nič mi nevyhovuje, nie, že by mi niečo nevyhovovalo na lete, ja mám veľce rád leto. Mne sa leto páči. Nemám niečo, by nevyhovovalo. Neviem, mne leto vyhovuje, lebo ja mám absolútnu voľnosť teraz. Už keď je také, ako má byť, je to veľký dar od Pána Boha. No, troštička Adam tej módy by mohlo byť takej kultúrnejšej a ľudskejšej. Aby to nebolo také vyzývavé. Vadiť mi nemôže, pretože vidíme krásne ženy, nie? A naše slovenské ženy. Čo mi nevyhovuje na lete? Asi to, že som študentka a nemám dosť peňazí na to, aby som si zariadila čas tak, ako by som chcela. Ináč mám leto strašne rada. Nevyhovuje mi leto, keď je v meste a že je sucho a proste nepohne sa Vánoček. No, Bratislava je moc suchá, strašne teplá. Keď je veľmi horúce, tak mi to nevadí. No, ja som teplý človek. Som teplý. Čo vám nevyhovuje na lete? Na lete? Že sa všetci nudia, nemajú čo robiť. A kúpaliska sú preplnené? Plné autobusy, spotených ľudí. Horúčava. Verím v takom kaderníctve, kde je stále chládok, takže mi to nevadí. Však v lete musí byť teplné. Nevyhovuje mi na lete 2 mesiace prázdny, ktoré má aj detská. A nemám ich kam dát. To je ako horúšky a jablka. Tak leto je leto. To by mohlo byť celý rok. Aj 3 leta radšej ako jednu zimu. Ja som vyslovene letný typ. Ja som sa aj v lete narodil. Nevyhovuje mi, keď prší. Ten popršať by malo teraz, tá doba by bola trošičku taká príjemná aj pre tú úrodu. Čo vám vadí na lete? To je dobré, patrí k prírode, stredanie. Tepla, zimy, tak ja s tým súhlasím. To, že prišlo tak zavčasu. Ja už mám veľa rokov, takže slnko nie. Veľká diera asi hore. Nemôžem dýchať.
Fajčila som a sa mi to vypomstilo. Mám rada jar. Do tých 26 stupňov. 26, 28. To je také ideálne. Na lete mi nevadí vôbec nič, ale to milujem. Keď je krásne teplo, nemusíme sa obliekať. Keby sme vás pozvali do relácie Hromozvod s Milanom Markovičom ako hostia, prijali by ste pozvanie? Tak, konečne sme si povedali, bude trošku erotiky. Viete, lebo odznelo tu tak, že keď sa nemusíme obliekať, nie? A tak sme si túto milú pani, ja vám už teraz hneď poviem, že viem, kto je to, viem, kde sedí, prijala to pozvanie. Neviem prečo, ale proste máme aj takýchto dobrosrdečných ľudí. Pani Smetanová, ja vás pekne vítam. Vy ste tak sľubne začali, že snáď v plavkách prídete, alebo ja neviem. Nehovorím, že sklamanie, pretože vždy je lepšie, ako keby prišiel ten fúzatý, hej? No tak máte teraz, tu ste si vydobili svojou prítomnosťou a promptným odpovedaním právo sa pýtať, či už na túto tému, a toto je, vy ste si priobjednali takéto, aha. No ja som si to nechala zafarbiť. Áno, nech sa páči, no keď myslíte, vyzerá to divne, ale. To víno. Áno, vy si formulujte otázku, ja ešte tu ako správny hostiteľ zajdem do špajzu, dolejem, dobre? Ďakujem veľmi pekne. Toto tu je totiž to, áno. Aha, vy máte ešte, čo? Ja som myslel, že to dáte na ex. Takže. Ja už mám otázku a vy teraz... Nech sa páči, nech sa páči. Vy, tým, že ja sa pohybujem, mám väčšiu možnosť rozmýšľať. Tak rýchlo klaďte, pretože až si sadnem, už nebudem mať veľa možností rozmýšľať. Dobre, tak ja by som nadviazala na to, čo tu hovoril pán Horvát. Zdá sa mi, že vy máte veľmi blízko k hercom, čo je pochopiteľné. No momentálne meter. Áno. A pre mňa menej pochopiteľné je vaša blízkosť k politikom. Ale ako je to s hudbou? Mňa by zaujímalo, že také osobnosti z hudobného sveta sa tu nejako často nevyskytujú. No, pozrite sa, ja mám hudbu rád, pretože bol som k tomu ako tak vedený. Už v mladosti útlej sa to začalo mojimi nútenými prácami. To som tak nazýval chodenie na klavír, viete? Mňa učila a pozor, to bola profesorka Macudzinská. To nebol len tak hoci kto. Je pravda, že som ja bol jej jediný životný neúspech. Ale to sa stane proste každému. No, tie základy dnes mám. Viem, kto to bol Mozart, kto to bol Beethoven. Vedel som aj tretieho. Skrátka, rád si vypočujem dobrú hudbu a nemusí to byť vždy len ten určitý žáner. Je, treba povedať, že to ale asi vekom už ide nejak, že už nie veľmi rozumiem takým tým veciam hudobným, ktoré ako majú rytmus, majú dynamiku, hudby tam veľa nie je, ale uznávam to, pretože ľudia to majú radi, mladší ľudia to majú radi, samozrejme. Oni na tej diskotéke v tom hluku si nájdu to svoje ticho pre seba, zrejme. A ja len vidím, že teda na základe skúsenosti, že zrejme to neprežije. Tieto modné veci sú také krátkodobejšie, no a my už ideme na istotu. To znamená k tým, čo prežili dlhšie, no. Ja neviem, či aj za Mozarta boli také, že... Čo? Asi áno, ale ja som vám donesla to tretie meno. Peter Zagar. Áno. Tak som nevzdelaný, ja som o ňom nepočul zatiaľ. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A to je čo za hudba? A to je taká hudba, ktorá by snáď mohla pretrvať dlhšie ako hip-hop. Hip-hop to je tanec, to je hudba? Hip-hop je skôr... Vy ste strašne zlatá. To je mladý človek. Apokalypsis. No tak to nebude veľmi optimistické. A vy máte aj k vážnej hudbe trošku blízko, keď ste študovali u profesorky Macudzinskej? Áno, veď som vám to tu hovoril. Ja som to Schumana, Veselého roľníka som vypaloval jedného za druhým. No vidíte to. Aj si zahráte ešte? Zahrám si aj na klavíri, potom ešte gitárka, banjo a tak ďalej. Dokonca ešte, ale to už prezradím tu naozaj len vám, pretože s televíznymi divákmi
sústredenými v kamere číslo 3 sa musím rozlúčiť. Hromy nám tu divo bijú, to znamená, že my tu síce ešte trošku pokračujeme, pretože zďaleka sme nezvládli všetky tie otázky, ale vás musíme, vážené diváctvo, odkázať zase na našu spoločnosť a spoločnosť, dúfam, takých istých hodnotných ľudí ako pani Smetanová a pán Horváth o týždeň. Majte sa čo najkrajšie. Nika som vypaloval jedného za druhým. No, no vidíte to. Aj si zahráte ešte? Zahrám si aj na klavíri, potom ešte gitárka, banjo a tak ďalej. Dokonca ešte, ale to už prezradím tu naozaj len vám, pretože s televíznymi divákmi, sústredenými v kamere číslo 3 sa musím rozlúčiť. Hromy nám tu divo bijú, to znamená, že my tu síce ešte trošku pokračujeme, pretože zďaleka sme nezvládli všetky tie otázky, ale vás musíme, vážené diváctvo, odkázať zase na našu spoločnosť a spoločnosť, dúfam, takých istých hodnotných ľudí ako pani Smetanová a pán Horváth o týždeň. Majte sa čo najkrajšie.